spolupráci so zásahovým tímom pre medveďa hnedého pri štátnej ochrane prírody a Slovenskou inšpekciou životného prostredia sme sa boli pozrieť na rôzne možnosti zabezpečenia kontajnerových stojísk pred výskytom medveďa hnedého. Poďte sa pozrieť spoločne s nami. Pozrieme sa na dnešné prvé kontajnerové stoisko a pán Haring nám vysvetlí, aký typ z hľadiska ochrany medveďov, problému s medveďmi toto stoisko kontajnerové pre netriedený a triedený zber predstavuje. Takže tuto máme rovno jeden z najväčších problémov, ktorý sa týka synantropizácie medveďov, čo je teda zmena správania a strata plachosti. Sú to kompletne nezabezpečené 1100-litrové kontajnery na zmesový komunálny odpad, ktoré sú úplne bežne otvoriteľné človekom, čiže pre medveďa absolútne žiaden problém. Takže sem tie medvede majú pomerne rýchly prístup z Tatier a z lesa, takže toto je veľmi nevhodné stoisko odpadu, čo sa medveďov týka. Čiže také základné opatrenie, alebo najlepšie opatrenie, aké by bolo podľa vás? Konkrétne na tomto stoisku, ono sa to mení stoisko od stoiska odpadu, ale konkrétne na tomto je jednoznačne zamrežovaná tzv. Stanička, do ktorej by sa umiestnili tieto kontajnery, alebo po prípade aj všetky, aj triedený zber, a tým pádom vlastne by toto bolo vyriešené, čo sa týka medveďov. Samozrejme tá stanička musí byť skonštruovaná správnym spôsobom. Na miestach, kde sú zabezpečené zmesové kontajnery, robia medvede ešte problém aj s inými druhmi kontajnerov? Áno, čo sa týka ostatných kontajnerov, tak sú to vlastne tie žlté plastové. A tam máme taký problém, že ľudia tam častokrát nechávajú tie kelímky, ktoré obsahujú stále zvyšky nejakej potravy, jogurty, syry, masla, tetrapaky, džúsy a podobne. Všetko toto pachovo láka toho medveďa do tých kontajnerov, takže aj keď sa nedostane napríklad do tohto zmesového komunálu, tak prejde na tie plasty a v podstate do toho kontajnera veľmi ľahko prenikne a potom jednak žerie tie zvyšky tej potravy, ale samozrejme s tým tie medvede požierajú aj tie samotné plasty, čo je veľký problém. Ďakujem krásne. V podstate to, ako by mali tie stoiska vyzerať, určuje alebo definuje zákon o odpadoch. Čiže to zabezpečenie by malo byť, koľkých obcí na Slovensku sa týka zákon o odpadoch v súvislosti s medveďom? Sú to katastrálne územia, ktoré sú v podstate v takej tej jadrovej zóne výskytu medveďa hnedého a je to okolo 360 katastrálnych území v rámci Slovenska. A tak zhruba viete odhadnúť, koľké majú naozaj reálne problémy s tými medveďami z tohto počtu 360, čo není teda málo? Áno, tam musím ale spomenúť to, že niektoré katastrálne územia majú povinnosť zabezpečiť celé územie obce. To sú práve také, kde tie problémy s medveďmi už sú, alebo sú tam očakávané. A potom sú také katastrálne územia, kde musia zabezpečiť odpad iba mimo intravilánu, to znamená v extraviláne niekde pod lesom. Tu sa jedná hlavne vo veľa katastrálnych územiach o prevenciu, pretože ak sa tam ten medveď pri košoch objaví, vtedy už je neskoro. To znamená, že tomuto nejakému správaniu, alebo poviem to tak, že vyrábaniu synantropných jedincov treba jednoznačne predchádzať. Takže, pán Haring, čo láka tie medvede do tých žltých kontajnerov, ktoré sú často vyrabované medveďmi na lokalitách, kde sú tie zmesové zabezpečené? Pri týchto žltých kontajnerov, ktoré primárne slúžia teda na odpad, čo sa týka plastu alebo plastového odpadu, tak pri ňom je ten problém, že tam častokrát ostávajú, ako som už spomínal, tie zvyšky jedál, ktoré naozaj aj pachovo a potom následne lákajú tie medvede do týchto kontajnerov. Stáva sa to aj preto, keď sú napríklad komunálny odpad zabezpečený alebo aj ten bioodpad zabezpečený, tak potom idú do týchto plastových nádob. A pri súčasnej legislatíve my by sme odporúčali aj tieto žlté plastové kontajnery mať vo vnútri v tých zabezpečených zamrežovaných stoiskách. Tým sme predchádzali tým návštevám medveďov aj do týchto žltých plastových nádob, pretože čo sa týka napríklad modrého papiera alebo zeleného kovu, tak o tie medvede záujem nemajú. Videli sme teraz tu aj červený kontajner na nápojové kartóny alebo ľudovo tetrapaky a nápojové obaly, ako sú plechovky, konzervy. Tam to bolo podstatne aromatickejšie ako v tomto žltom kontajneri. Stretávate sa s tým, že by išli aj do takéhoto druhu odpadu?
Videli sme to, nie je to veľmi časté, ale nie je to veľmi časté pretože tieto kontajnery nie sú umiestnené na všetkých stoiskách. Tuto to vidíme, že v Tatranskej Štrbe sú a je pomerne veľký a ide z neho aj dosť silný zápach, takže áno, aj tieto kontajnery, ak by bolo možné, bolo by vhodné ich mať vnútri v zamrežovaných stoiskách, kde má medveď znemožnený prístup. Takže toto stoisko, pri ktorom sa nachádzame, bolo ešte prednedávnom kompletne otvorené a medvede sem chodili na tú svoju tradičnú kontajnerovú hostinu. Takže pozitívne vidíme to, že stoisko zabezpečili, ale je nutné povedať, že teda je trošku škoda, že nie s tými našimi odporúčaniami, ktoré oni ale zrejme nemali. Tuto vlastne nedostatky v tomto stoisku vidíme hlavne v tom, že tuto je veľmi veľká diera, do ktorej medvede dokážu preliesť. A ďalšia vec, a to mrežovanie je urobené príliš naširoko a toto je problém, s ktorými sa potýkalo mesto Vysoké Tatry po roky, keď už sú vystavané staničky. To mrežovanie je príliš široké, na to tie medvede tam kedykoľvek vlastne dajú laby donútra a manipulujú s tými nádobami, plus je to tak široké, že dokážu odtiaľ aj tie odpadky vyťahať, keď roztrájajú tie vrecia a podobne. Čiže tie naše odporúčania, ktoré sú, je mrežovanie maximálne 5 cm od seba a nesmú tam byť žiadne otvory, do ktorých tie medvede nalezú, pretože sa môže stať to, čo sa napríklad stávalo vo Vysokých Tatrách, že po vodiacej medvedici sa dostanú tie malé medvieďatá ročné, alebo aj ako tie už pestúny napríklad, donútra a potom, keď idú ľudia vyhodiť smeti alebo prídu z vozové auta po tie smeti, tak sa stane to, že vnútri sú malé medvieďatá a vonku je zúrivá medvedica. A kde si teda môžu právnické osoby, ktoré si chcú zabezpečiť tie v zmysle zákona, tie stoiska pred medveďmi, kde sa môžu dozvedieť presne, ako by to zabezpečenie malo vyzerať? Toto zabezpečenie, tento dokument, ktorý sme vytvorili, tak on je zavesený na webe štátnej ochrany prírody a aj na internetovej stránke zásahového tímu pre medveďa hnedého, kde sú také tie guidelines alebo tie odporúčania, ako by to malo byť spravené, aké materiály nie sú vhodné na použitie týchto vecí a podobne, na zabezpečenie staničí. Takže nachádzame sa v Dolnom Smokovci a pán Hering nám povie, prečo je takéto zabezpečenie to ideálne. Takže nachádzame sa pri bývalom Šrobarovom ústave, ktoré má takéto veľkokapacitné stoisko alebo veľkú staničku pre veľa kontajnerov. No a tu je to hneď z niekoľkých dôvodov. Ten najhlavnejší je, ktorý vidíme tu. A to mrežovanie je dostatočne úzke na to, aby tam medveď prepchal svoje laby a akokoľvek manipuloval s tými nádobami smetnými, čo je teda úplný základ. Toto sú tie najbežnejšie staničky, zabezpečené stoiska pred prístupom medveďa hnedého vo Vysokých Tatrách. Tých staničiek je tu niekoľko desiatok a tuto už vidíme modifikovanú alebo prerobenú tú staničku na to, aby sa tam tie medvede nedostali. A toto je už v poradí druhá modifikácia takéhoto stoiska, pretože najprv boli modifikované tie vrchné časti, kde boli domontovávané také tie priečné lišty z boku, keď sa pozriete, práve táto lišta. Pretože práve cez ten široký priestor do toho naliezali medvede, ktoré tam tiež nachádzali ľudia, ktorí šli vysypať smeti, alebo priamo tí pracovníci z vozových spoločností, cez tie otvory sa tam tie medvede dostali. Hej? Takže prvá modifikácia bola, že tam nainštalovali tú lištu. A neskôr teda sa ukázalo, že tie medvede dokážu s tými nádobami vnútri manipulovať, aj keď sú v tom stoisku, a zase narážame na to. To mrežovanie je príliš široké na to, aby ten medveď tam vlastne tie laby obchal a mohol s tými smetnými nádobami manipulovať v podstate ako sa mu zapáči. Môže ich sotiť dopredu, môže ich prevrátiť a následne ten odpad povyberať. A preto prišlo mesto Vysoké Tatry s ďalšou modifikáciou a to sú práve tieto priečné lišty, ktoré, musím povedať, že za nás zásahový tím sa nám zatiaľ zdajú byť ako veľmi funkčné, pretože pri týchto staničkách momentálne medvede nevídame. Ani tam nebývajú rozsypané a rozhádzané odpadky, pretože je to pomerne dobre urobené a ten medveď tam reálne nevie s tými labami tak manipulovať, aby dokázal zhodiť tie smetné nádoby. Takže nachádzame sa pri jednom konkrétnom príklade zberného hniezda alebo kontajnerového stoiska, kde sú
plastové kontajnery mimo neho. Žlté kontajnery sú problém, pretože tie obaly, ktoré rozvoniavajú po tej potrave, ľudia nahádžu do týchto kontajnerov a ten medveď cíti pach týchto potravín, preto otvára tieto kontajnery, rozbíja tieto kontajnery a on, aj keď tam nenájde žiadnu potravu, tak on ten kontajner vie celý vybrať a prehľadať. Samozrejme, veľakrát sú aj ľudia na príčine, pretože tam hádžu aj veci, ktoré tam nepatria, teda potravu, a to si ukážeme aj dneska. Takže tento kontajner je už naplnený a predpokladáme, že dneska alebo zajtra sem ten medveď príde. Medvede sú veľmi inteligentné zvieratá, oni sa vedia naučiť vývozné cykly. Ten medveď sem nepríde, keď ten kontajner je prázdny. Ten medveď sem príde, keď ten kontajner je plný a má teda väčšiu pravdepodobnosť tam nájsť nejakú potravu, nejaké zvyšky ľudskej stravy. Toto je tiež kontajner, v ktorom môžete nájsť rôzny odpad. Je tu odpadový kôš, je tu bicykel, je tu pixla z farieb. Teda všetko to, čo nájdete na tom informačnom letáku, ktorý hovorí o tom, že čo ľudia sem nemajú vyhadzovať, tak všetky tie veci nájdete v tomto kontajneri. Na toto miesto, k tomuto kontajneru pravidelne chodia medvede. Chodila sem medvedica, ktorú sme utratili, a taktiež tam chodí medveď, ktorý zaujal jej miesto v tejto doline hneď ako sa vyprázdnilo. Tá medvedica predtým tento kontajner prevrhla celý, vybrala jeho obsah a skonzumovala, čo sa dalo. Táto druhá má inú taktiku, tá ten kontajner nechá postavený, pekne si ho otvorí, vyberie z neho len to, čo chce skonzumovať, ten kontajner pekne ešte po sebe aj zavrie a odíde. Teda bez tejto fotopasce, ktorú tu máme nainštalovanú, tak by sme ani nezistili, že ten medveď sem chodí. Pretože okolo toho kontajnera nie sú porozhadzované odpadky, ten kontajner je vždy na svojom mieste, ale až na základe tej fotopasce sme zistili, že ten medveď v nejakých pravidelných intervaloch toto miesto navštevuje a že tento odpad, ktorý je nezabezpečený, tak je veľkým lákadlom pre medvede. Nachádzame sa v Jasenskej doline v penzióne Jarabina. Tu môžeme vidieť zodpovedný občiansky prístup k problematike odpadov a zabezpečenia pred medveďom hnedým. Ten medveď sa tu vyskytoval pomerne často. My ako zásahový tím sme ho teda v nočných hodinách najskôr plašili, potom ten medveď už začal chodiť aj počas dňa. A tak majiteľ penziónu z vlastnej teda iniciatívy si zabezpečil aj odpad, ktorý podľa zákona nemusel mať zabezpečený. To znamená teda kontajner na plast a kontajnery na sklo. A od toho momentu, ako zabezpečil tieto kontajnery, tak ten problém sa stratil z tejto lokality a ten medveď túto lokalitu prestal navštevovať. Prečo ste sa rozhodli takto si zabezpečiť tieto dva kontajnery? No, tak ono donútilo nás to, že ten medvedík chodil pravidelne každú noc a prevracal ten kontajner, či bol plný alebo prázdny. No tak som proste zakúpil tento elektrický ohradník, no a odtedy, ako ho to troška potriaslo, tak odtedy nebol. Takže to funguje? No ja si myslím, že áno, lebo však ja som tu na každú noc a sledujem to. Takže zatiaľ toto, aby som neuriekol, funguje. Zásahovému tímu pre medveďa hnedého a Slovenskej inšpekcii životného prostredia veľmi pekne ďakujeme za spoluprácu na tvorbe aj tohto videa a pevne veríme, že pomôže nielen samosprávam, ale aj iným právnickým osobám k tomu, aby si svoje kontajnerové stoiska zabezpečili tak, aby boli chránené pred výskytom medveďa hnedého. Ďakujeme za pozornosť a dovidenia. Sledujte nás na YouTube kanáli Naturpark verejnosti a staňte sa našim odberateľom.